nový zákon, ktorý má síce odloženú účinnosť, ale ktorý možno dobehne všetky mestá a obce. Hovorím o zákone ohľadom parkovania na chodníkoch. A to je práve téma, ktorú by som rád dnes rozobral. Ako je na toto, ak to teda príde do platnosti, tento zákon, ako je na toto pripravená práve Žarnovica? Budú mať kde potom parkovať tí vodiči? Tento zákon je presne ukážka toho, ako to funguje na Slovensku, pretože ja už si pripadám niekedy tak, ako v takom absurdistane, že my pripravíme zákon, ktorým chceme niečo riešiť, teda, aby teda boli tie chodníky bezpečné a k dispozícii, a neriešime, kam tie autá z tých chodníkov dáme. Vôbec. Pretože proste ten zákon je nevykonateľný. A mňa to prišlo až potom, keď všetci, ktorých sa to dotýkalo, povedali, ale veď toto sa nedá uplatniť v praxi. No tak potom sme odložili jeho účinnosť. Tak na čo prijímame zákon, keď si to nepremyslíme dopredu, že teda, čo ideme s tým zákonom riešiť a ako to dosiahneme. A to je to, ten dostatok tých parkovacích miest. A to je prípad aj mesta Žarnovica, že ten štát, keď a teda všetci tí mocní, ktorí o tom rozhodujú a prijímajú takúto legislatívnu normu, tak v štandardnom medzirezortnom pripomienkovaní a teda ešte aj s nejakými sociálnymi partnermi, vždy takáto legislatívna norma, keď sa prijíma, tak sa povie dobre, vyhodnotí sa ten stav, že toto je neúnosné, treba to riešiť a ideme to riešiť takto. To znamená, že aby sme to vyriešili, tak niečo musíme spraviť aj s tými autami. A toto jednoducho povedali, a nech to mesta a obce vyriešia, hej, pretože to je tak ako najlepšie. A my na to nemáme zdroje, pretože tie zdroje už 15 rokov štát kráti na všetky tie kompetencie, respektíve nie, že kráti, stále to o tých tých peniazoch, ale stále nám prihadzuje nejaké povinnosti, napríklad aj takýmto zákonom. A prišli na to, že to jednoducho nemôžeme, a nie sme schopní z tohto financovať, lebo potom by sme sa ich pýtali, dobre, keď ste už vymysleli takú krásnu normu, tak povedzte legislatívnu, alebo teda takú povinnosť zo zákona, tak povedzte, kde na to vezmeme zdroje, pretože už teraz nám chýba 30% na to všetko, čo ste nám už nakydali na hlavu. A potom oni povedali, no tak dobre, tak my spravíme jednu úpravu, odložíme účinnosť tohto zákona a budete mať čas o 2 roky, hej, sa s tým nejakým spôsobom vysporiadať. Dobre, tak ako mesta a obce povedali, alebo teda aspoň reprezentanti samosprávy povedali, dobre, áno, ale nám za tie 2 roky vy musíte vytvoriť finančné krytie na tie investície, ktoré s tým budú spojené. Áno, budeme čerpať intenzívne štrukturálne fondy, všetko vymyslíme. No a vymysleli sme veľké guľové, teda hlavne oni, hej, v Bratislave, pretože tento zákon je v platnosti, ktorý je nevykonateľný, pretože z tých štrukturálnych fondov, ktoré máme k dispozícii a mali sme aj v minulosti, jednoducho sme spravili nič a nepripravili sme žiadne cielené výzvy, ktoré by mohli riešiť tzv. Statickú dopravu v súvislosti s platnosťou tohto zákona alebo toho nezmyslu, ktorý schválili v Národnej rade. Tak mi povedzte, keď prijímate nejakú legislatívnu normu, tak na čo ju prijímate, keď viete, že je nevykonateľná? Proste to je ničomu. To sa tvárime, že niečo robíme, nejaký legislatívny proces, ale to nemá nič s tým spoločné. To je tak už z prostých nádvor, keď to poviem ľudové, dedinský. Hej. Takže takto to vyzerá v našom legislatívnom prostredí na najvyššej úrovni centrálnej exekutívy. Takže ja môžem povedať, že sme na to asi tak pripravení ako celé Slovensko. Že až niekto, kto prijímal takýto zákon, a už vedel, že ten zákon je nevykonateľný a vedel teda, že prečo sa teda tá účinnosť odkladá a že musí vytvoriť na to, aby sme mohli čerpať tie externé zdroje z tej Európskej únie veľmi intenzívne na tieto potreby, ktoré si myslím, že je to úplne normálne.
veď chodník má slúžiť pre chodcov, tak dobre, tak tie auta dajme preč. Máme na to zdroje, áno, môžeme na to čerpať, lebo to Európskej únie je to úplne jedno, na čo my to budeme čerpať. Oni vedia, že každá krajina je tak špecifická, že tá krajina si musí nastaviť, že ideme toľko to peňazí dať, do toho toľko. A teda v súvislosti s tým aj to bol taký ideálny integrovaný program IROP, regionálny operačný program, ktorý riešil všetky tieto potreby, ktoré sa týkali samosprávy. Hej. Takže do tohto programu bolo treba tam alokovať, nastaviť výzvy na to, že sa to bude týkať, ja neviem, parkovacích domov, sústredného parkovania, záchytného parkovania a podobne. To znamená, že nejaké komplexnejšie riešenie, aby tam boli a nejaké bodové hodnotenie a čerpajte, pripravte si peniaze. My jednoducho sme povedali, až štát vytvorí na to podmienky, to, čo vymyslel, kedykoľvek my to znovu radi spravím aj za ten štát, pretože ten štát už nie je schopný pomaly robiť nič, ani utečencov príjmať, ja neviem čo všetko. Proste vždy, keď si nevie poradiť tá partia okolo toho trnavského genia, tak vždy povedia, tak hodia to na samosprávu. Ale to už je zase úplne o niečom inom. Ale vo všeobecnosti to platí, čo som povedal. Že na tom je celé Slovensko rovnako, preto tá účinnosť sa odložila a tá doba, ktorá bola určená na to, aby sme sa na to pripravili a mohli čerpať finančné prostriedky, aby sme to mohli robiť, tak jednoducho tá doba nám plynie. Správna otázka, že a za chvíľu to tu. No a potom my sa zase opýtame, že my zase nemáme kam tie autá dať v tej samospráve, lebo vy ste nevytvorili podmienky, aby sa mohli čerpať finančné prostriedky zo štrukturálnych fondov. Pretože toto ovplyvňujú centrálne inštitúcie. Títo ľudia len cez svoje dane platia ako členská krajina Európskej únie. Každý deň z nás platíme členské v Európskej únii. To sú peniaze, ktoré platia obyvateľia tejto republiky, aby cez štrukturálne fondy sa čerpali naspäť na tie potreby, ktoré sú kompatibilné s európskym prostredím, s európskymi normami, čo si myslím, že je úplne bežné, že aby v normálnej Európe taktiež neparkovali auta na chodníkoch, ale na parkoviskách. Ale keďže títo ľudia sa na to vyskladajú, tie peniaze odídu a tie peniaze, keď máme aj k dispozícii, tak vždy nejaká centrálna garnitúra je tak neschopná, aby tým ľuďom tie peniaze vrátila v tej podobe, aby mohli kľudne parkovať. Pretože my všetky tie procesy, ktoré sa týkajú stavebného konania, spracovania celého projektového zámeru, sme schopní spraviť, veľmi radi to spravíme. Len proste nikto nevie vytvoriť tejto republike finančné teda prostredie normálne, aby keď o niečom sa rozhodne v nejakom zákone, sa to vedelo aj vykonať a aby to bolo uplatniteľné v praxi. Tak asi takto to vyzerá na Slovensku, takže nepovedal som nič nové a vo finále sme na tom pripravili tak ako celé Slovensko. Čakáme samospráva, či budú nejaké štrukturálne fondy, ktoré bude možné čerpať a my sa na ne vrhneme hneď. No a keby sa teda stal ten zázrak, že do roka sú peniaze, prídu vám v úvodzovkách na účet, teraz pragmaticky vy tu v Žarnovici ste schopní vytvoriť toľko parkovacích miest a tam, kde budú potrebné? Tak určite, že nie sme schopní vytvoriť presne tam, kde to tí ľudia chcú, pretože to nemôžete mať, keď máte hustotu obývania podľa starých noriem a stupeň motorizácie je oveľa vyšší. To znamená, že my budeme musieť riešiť čo najbližšie vzdialenosti ďalšie parkovacie miesta. Jasné, že ich nebudeme robiť na voznickej rovinke, no tak ako bola by to hlúposť, ale budeme musieť a na to sú zase odborníci, urbanisti, hľadať riešenia. Veď ako ja si nemyslím, že tie pozemné parkovania a pozemné parkoviska, že je vysa do veľkých miest. To bude musieť prísť možno aj do takýchto miest, ako sme my. Hej? Pokiaľ teda sa nebude niečo diať zásadné v rozvoji mobility obyvateľstva. Hej? To znamená, že aké prostriedky budeme naďalej využívať, či budeme viacej zdieľať, či budeme si ešte viacej kupovať, auta a už ich budeme v rodine možno 7. Toto neviem povedať. Ale viem povedať, že áno, určite si to viem predstaviť a poradiť si vieme s tým, keby tie zdroje boli,
ako by sme to vedeli najoptimálnejšie riešiť v našich podmienkach. Určite áno. To sú veci, ktoré sú riešiteľné, len my na to musíme mať vytvorený priestor a to my jednoducho nevieme ovplyvniť.